Jedine tak. Ale dobre. Stačí Ja sa s ňou srandu. nehrám. Počúvaj, ja sa ťa chcem opýtať. Áno? Mali by sme sa ísť už aj pomôcť. Pomodliť. Prosím ťa, Previa. Bosko. Ako, modliť som sa už modlil, ale toto nie je nič pre mňa. Ale počúvaj. Vyzerám ako nejaký farár? Nevyzeráš Zamysli sa, vyzerám ako nejaký farár? Nevyzeráš, ale vieš Správna veľmi odpoveď. dobre, že modlitba je v živote každého jedného človeka veľmi dôležitá. Nie, Bosko. Len? Kopec lepších vecí môžeme robiť. Ti Áno. to ešte ukážem. Priznám sa ti, že modlitba sa zdá častokrát strata času, ale je to víťazstvo pre večnosť. Nežijeme len tu na tejto zemi. Len poď sa so mnou pomodliť. Ale Iba pozeraj, ranné chvály. taká hrubá kniha! Ale to nie je celú. Šialený! Nie, iba prečítame, pozeraj. No, to sú žalmy. Žalmy sa To povedali. mi nič nehovorí, ale... Poď, breviac. Vieš čo? Spoznávaš túto vecičku? To je ten Smart? phone. Smart? Phone. Výborne. Aj toto bude mať tu. Veríš mi? Toto No budem jasné. mať v tejto veci. Jasné, ešte kopu iných vecí. Mám novú Nechytaj. Mám novú apku a v nej si môžem sťahovať z internetu rôzne aplikácie. To ti nič nehovorí, neboj sa. Ale toto budem mať tu a ja sa budem z tohto moc. 1500 strán. Koľko? No tak 1500. O 2000. 2200. Počúvaj, no tak si to pusti a ideme sa pomodliť. No tak toto by som Počujete dal. na oči. Tak to bolo aj s Bartolomejom Garelim. Jasné. No, nepoznám. Nevidel nič, ani Fajn. kríž. Vieš kríž spraviť? Farkala to bol? Vynikajúci. Naučil Kríž? som ho kríž. A Je to mi Otca, babka. i No. Syna, i Ducha Svätého. Naučím ťa všetko. Poď, budeme sa modliť. Hej, chlapci, môžem sa k vám pridať? Taký, aký si ty, nám tu netreba. Práca od nás, nemedlo. Ja viem, že nie som najlepší, ale chcem sa niečo priučiť. Nepočul si, čo zaspával? Nechcem ťa tu. Minulo si dal vlastný hod. A to je pravda. Kašľate na nej, poďte, hrajem! Hej! Ale, čo to vidí? Nie je to až také zlé. Ale jeden Božko, Giuseppe má pravdu. Som nemehol, nič sa mi nedarí a k tomu sa na neho ešte aj hnevá. Ja naozaj neviem, čo mám robiť. Poradte mi, čo by ste robili? Dám ti jednu radu. Je to niečo, čo odporúčam každému z mojich chlapov. A verím, že ti to pomôže. Či už teraz, alebo v budúcnosti. Čo je to, Don Božko? Dôvera v Boha. Musíš mu dôverať. Nie len teraz, ale vždy. To je to, čo nás môže zachrániť v budúcnosti. Ale čo mám spraviť konkrétne? Boh si vždy nájde nejakú cestu, len mu musíme otvoriť dvere. V začiatku stačí, aby si sa pomôžil to naučenáš ako pochrániť. Toto ti pomôže. Ja už musím ísť povedať ďalej. Maj sa zatiaľ. Ďakujem. S Pánom Bohom. Oče náš, ktorý si na nebesiach. Volal si ma? Čo? Ja som nikoho nevolal. Ja sa tu iba modlím. Nikoho nevolám. Ale áno, voláš ma. Čo ma nespoznávaš? Ty si... Áno, tvoj otec. A posväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje. Naozaj? Posväť sa meno moje? Spomeň si, ako si ho svetil pred pár dňami. O Bože, ako ma len boli hrbát. O Bože, ako som to ale páli. Drel som tam, ako kôň. A k tomu tam bolo tak horúco. Kto mohol čakať, aby bol človek pokojný a nepovedal to. Radšej už budem pokračovať. Buď vôľa tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Modlíš sa, aby bola moja vôľa, ale moja je takáto. Giuseppe, chytaj! Chytaj, Giuseppe! Výborne, Filipo! Stop! Ja to takto nechcem. Giuseppe ma urazil.
Ale takto mi dôveru neprejavuješ. Dobre, dobre, Bože. No treba sa už domodliť. Chlieb náš každodenný daj nám dnes. A vieš sa s tým chlebom aj rozdeliť? Prosím, dajte mi jednu. Už 3 dní som nejedol. Ja som tiež hladný, choď preč! Ale keď aj ja som potreboval jesť a nemôžem dávať každému žobrákovi, ktorého uvidím. No dobre, máš pravdu. Zachoval som sa strašne sebecky. Prepáč mi to, Bože. Odpúšť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. Čo je? Čo sa stalo? Radšej sa pozri sám. Nemali sme byť na Filipa taký zlý. Máš pravdu. Všetci sme na neho boli príliš zlí. Musíme sa mu ospravedlniť. A to je pravda. Poďme. Ale veď, Ja viem, kúsok to prehnal, ale ty nevieš, prečo tak Giuseppe reagoval. Možno len mal zlý deň. A teraz som ti ukázal, že ich to veľmi mrzí. Nezabúdaj, že viem všetko. A viem aj to, že ani tebe nie je jedno, že sa teraz hneváš. Premôž svoju hrdosť a pýchu, Filipo. Pýcha je hriech. prosím ma, Bože, odpustíš mi moje hriechy? Neexistuje na svete žiadny hriech, ktorý by som nedokázal odpustiť. Lebo mne nie je nič nemožné. Ďakujem ti, Bože, a ďakujem aj Donovi Boskovi, že ma usmiernil a povedal mi, že najdôležitejšia je dôvera v teba. Na to nesmieme nikdy zabúdať. Áno, pamätaj na to. A teraz sa už pekne domodli. A neuvedi nás do pokušenia, ale zbav nás zlého.